Tu máme veľmi zaujímavý vzor. Vans. O môj bože, toto je staré Vans tričko. Toto je definícia roku 2006, možno by som povedala. Takéto proste obťahnuté dámske Vans tričko. Toto je úlet. To je super. To som veľmi rada, že vidím. Úplne, že vôbec nie je na mňa tak aktuálne, ale určite niekto sa z toho poteší. Tu je nejaký koberec. Taký istý strih ako väčšina. Je to ako niečo vykuchané. Ocean vibes. Akože ja nepoviem nie tomuto, lebo naozaj je leto a podľa mňa šiltačky sú v tej istej kategórii najviac stratených vecí ako aj slnečné okuliare, takže toto sa bude hodiť hlavne mojej sestre. Ideme do finále. Pár posledných kúskov tu máme. Toto je H&M-ko, takýto svetrík. Veľmi pekný, nie na mňa, ale veľmi pekný. Ďalšia podprsenka a taká istá, len iná farba. Ja by som strašne rada mala takúto veľkosť. Tu je niečo farebné. Som rada, že to nemá na sebe kone. To sú takéto šatky.